Minecraft, ale budem musieť prežiť minimálne minútu, takže poďme na to. V noci proti proste všetkých mobov nemôžem nič ničiť. No. Nie ich už. Je veľa, to nie je pravda už. Ja nič nevidím skoro. Je. Doč. Au, dostávam. Tak tu ich je brutálne veľa. Obidem. Wow, creeper vybuchol. To, čo som robil. Nie. Poď. Poď. Dobre, tam po sebe strieľajú. Normálne to dodžujem. Pol srdiečka, už nejdem nič riskovať. Pomoc. Poď. Ešte chvíľku. Nič nevidím. Minúta prešla.